Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódy slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor, v kapitole operátor spread, operátor rest. Som v leveli číslo 3, mojou úlohou je spojiť dve polia do jedného. Takže budeme tu mať argumenty pole A alebo parametre. Keď definujem funkciu, hovorím o parametroch. Pole A, pole B. No a mám vrátiť pole, ktoré dostanem spojením týchto dvoch polí. Na to môžem využiť operátor spread, ktorému ja hovorím operátor roztierka, ako keby rozotre to pole na jednotlivé prvky. Takže 3 bodky, pole A a 3 bodky, pole B. No a malo by to byť hotovo. Vyskúšame si, či je to naozaj pravda. Je to pravda. Končím túto čertovsky ľahkú lekciu.